Ešte nám treba teraz určiť nejaké vlastnosti. Vlastnosti. Čiže máme exponenciálu a ideme určiť jej vlastnosti. Exponenciálna funkcia sa nazýva preto, lebo x, neznáma x, je v exponente nejakého konštanty. Máme nejakú konštantu, ktorá je niekde posunutá a v tom exponente je to x. Tá premena, ktorá sa mení v priebehu nejakého merania, v priebehu nejakého času alebo zmeny nejakej situácie. Prvú z tých vlastností sme určili, to bola asymptota, to znamená hodnota, ku ktorej sa tá funkcia blíži alebo ku ktorej ten graf sa bude blížiť, čo sa týka počtu atómov, počtu tých jednotlivých nedeliteľných častí toho tvaru. To bol tento tvar. Keby sme ten tvar neustále zmenšovali do minus nekonečná, týmto smerom sem, tak by sme dosiahli minus jednotku a trošku od tej minus jednotky alebo k tej minus jednotke pripočítané. To znamená skoro minus jednotku, ale nie úplne. No, poďme na ďalšie vlastnosti. Funkcia f očividne rastie na celom definičnom obore. Keď nalepíme guličku, ktorá sa bude dokonale klzať na ten graf minus nekonečne a vystrelíme ju, tak my ako pozorovateľ v roli y-ovej osy vidíme, že tá gulička pre tie naše hodnoty na osi y rastie. Proste ona ide stále hore. Čiže f je rastúca na celom definičnom obore. A čo je to ten definičný obor? Definičný obor, to je tento riadok tabulky. Definičný obor funkcie f. To znamená hodnoty, ktoré môžeme dosadiť do vzorca a ten vzorec vygeneruje obor hodnôt funkcie f. Hej, čiže tie hodnoty, ktoré nadobúda každý prípad z toho tvaru. No ale definičný obor sme tu odhalovali len pre prirodzené alebo celé čísla. V skutočnosti za to x môžeme dostať ľubovoľné číslo z reálnej množiny. To znamená, definičný obor bude množina všetkých reálnych čísel. To môžeme napísať medzi vlastnosti. Čiže pričom definičný obor funkcie f rovná sa celé r. Všetky reálne číslo. Zároveň určme aj obor hodnot tej funkcie. Obor hodnot, ako sme už by mohli vidieť, neklesne pod nejakú konkrétnu hodnotu. Neklesne pod tú minus jednotku, ktorá je asymptotou tejto funkcie. Nikdy ju nedosiahne a preto obor hodnot bude od tejto minus jednotky očividne smerom nahor, pretože tá funkcia rastie, tak pôjde od tejto hodnoty nahor. Takže obor hodnôt rovná sa otvorený interval minus 1 až do nekonečna. Proste keď za x dáme brutálne veľké číslo, napríklad dajme si 3 umocnené na 1 milión minus 1 a to celé minus 1, dostanem dokonca error, pretože to moja kalkulačka už nezvládne vypočítať. Tak veľké číslo to je. Takže pôjde to až do nekonečna. Do toho x môžeš dosadiť čokoľvek a bude to stále rásť. Tá hodnota sa bude zväčšovať. To sme ukazovali pri tom, ako sa šíri ten vírus. Toto je prípad, ak je toto 1, 2, 3, tak prípad v nekonečne bude brutálne obrovské číslo. No, dobre. Takže máme obor hodnot. A ešte, aby som to doplnil, tak táto hodnota, to je vlastne asymptota y rovná sa minus 1. Od tej asymptoty sa obor hodnot určuje v tomto prípade. Čiže buď ak rastie, tak ide tá hodnota k nekonečnú. Ak klesá tá funkcia, tak by to bolo od minus nekonečná po tú asymptotu. Dobre? Funkcia f nie je párna, ani nepárna. To vyplýva z toho, že keď zoberieme funkčnú hodnotu napríklad v bode minus 2,
tak by sa mala rovnať v funkčnej hodnote v bode 2. To ale nie je pravda, už len z toho, čo vidíme v grafe. Funkčná hodnota v bode minus 2 je tu, funkčná hodnota v bode 2 je tu. To znamená na tej y-novej osi, áno. Čiže sú rôzne, dosť výrazne rôzne, takže párna nie je. A nepárna, to by malo platiť takéto dačo, že napríklad funkčná hodnota v bode 2 sa musí rovnať mínus funkčnej hodnote v bode mínus 2. Takže malo by platiť to, že keď preklopíme tento bod v mínus hodnote na hor, symetricky, tak by sme sa mali trafiť do tej dvojky, ale očividne sa netrafíme, lebo v tej minusovej časti nepresiahneme minus jednotku, a to znamená preklopením nepresiahneme ani jednotku. Takže určite budú rôzne tie hodnoty a tým pádom nie je ani nepárna. Dobre? Funkcia nemá minimum. To znamená, neexistuje hodnota, kde by sa zastavilo to približovanie sa k minus jednotke. Vždycky vieme nájsť v minus nekonečne ešte menšie číselko, ktoré sa ešte viac približí k tej minus jednotke. A stále ešte viac, ešte viac, ešte viac, ešte viac. Nikdy nemá nejakú hranicu. Nemá minimálnu hodnotu tá funkcia. Nemá minimum. Funkcia je spojitá na celom svojom definičnom obore. Ona nie je roztrhnutá, nemá dieru v sebe. Proste vieme dosadiť akékoľvek x. Proste ak vieme dosadiť akékoľvek x z definičného oboru, to znamená, definičným oborom je celá množina reálnych čísel, tak tým pádom musí byť nutne aj spojitá. Ak by sme z definičného oboru niečo vyhodili, pomocou zlomku napríklad, ako pri lineárne lomenej funkcii, tak by nebola spojitá na celom definičnom obore. A ešte priesečníky s osami. Priesečníky s osami. Os x, to už sme určili tu. Priesečník s osou x bol tento bod, 1, 0. To je vlastne tento bod. Takže to bol bod 1, 0. A s osou y to bol tento bod, kde graf prebieha cez os y a vypočítali sme to, že to bolo 0 x-ová súrenica a minus 2 tretiny y-ová súrenica. Čiže 0 minus 2 tretiny. To sú priesečníky s osami. S osou x, s osou y. Keď máme priesečníky a máme niekoľko bodov nájdených v tabulke, tak vieme ten graf odhadovať. Ešte musíme vedieť asymptotu, aby sme vedeli, pokiaľ zatáča. Ale to už sme si ukázali. No. Dobre. A to je v zásade všetko o exponenciálnej funkcii. Ona môže prípadne aj klesať, môže byť posunutá inde, ale o týchto veciach si povieme v nejakej inej sérii videí. Takže som rád, že si bol, že si to pozrel. Ak sa ti video páčilo, lajkuj každé jedno z tejto série. Nie len toto posledné, ktoré teraz vidíš. Daj odber kanálu Mabák. Pomôžeš tomuto kanálu tým pádom rásť. Ja budem veľmi vďačný za každý komentár, ktorý napíšeš. Samozrejme k veci. Snažím sa aj odpovedať, snažím sa reagovať, takže môžeš sa kľudne pýtať. Ide o to, aby sme sa spoločne niečo naučili. Takže maj sa pekne. Čau.